Sledujete RTV Stará Pazova, na rade sú krátke správy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes v paláci Srbska uvítal novo vymenovaných veľvyslancov troch krajín. Sú to Mady Atamkulov z Kazachstanu, Sanif Koli z Indie a Kamil Khasiev z Azerbajdžanu. Na samostatných stretnutiach hovorili o doterajšej vzájomnej spolupráci medzi krajinami a poukázali na možnosti ďalších krokov v prospech upevnenia dobrých vzťahov. Po prevzatí poverovacích listín im prezident zaželal úspešné pôsobenie v našej krajine a rovnako dobré výsledky, ako dosahujú ostatní veľvyslanci. Takmer 280 tisíc domácností v Srbsku používa plyn a keďže ide o ekologický zdroj energie, do konca budúceho roka by sa tento počet mal zdvojnásobiť. S týmto cieľom štát už v apríli ponúkol občanom pripojenie na plynovod za dvojnásobne nižšiu cenu, a to 780 eur, a splácanie do troch rokov bez úrokov. Riaditeľ podniku Srbiagas Dušan Bajatovič spresnil, že sa odvtedy prihlásilo 70 tisíc domácností, no kvôli nedostatku zamestnancov do konca roka prípojku získa najviac 30 tisíc domácností. Cena plynu sa na svetovom trhu dostala na historické maximum a Bajatovič upozornil, že pravdepodobne príde k zdraženiu aj u nás. Pre domácnosti však cena zostane rovnaká do konca vykurovacej sezóny, čiže do apríla či mája budúceho roka. Hospodárska komora Srbska pozýva všetkých podnikateľov v mikro, malých a stredných podnikov a tiež veľké spoločnosti, aby sa prihlásili do druhého cyklu programu Môj prvý plat. Tento program vlády Srbska umožňuje, aby sa 10 tisíc mladých v Srbsku, ktorí majú do 30 rokov so stredným alebo vysokým vzdelaním a bez praxe, zamestnali na konkrétnych pozíciách. Cieľom programu je podporovať zamestnávanie mladých bez skúsenosti s tým, že absolvujú potrebný zácvik a získajú prvé pracovné skúsenosti, čím sa napomáha riešeniu problému nedostatku odborných kádrov. Spoločnosti si prostredníctvom tohto programu môžu vybrať kandidátov, ktorých zamestnajú, a náklady na to nesie štát. Mladí počas 9 mesiacov budú prijímať plat vo výške 22 tisíc dinárov, ak majú stredoškolské vzdelanie, a 26 tisíc dinárov pre vysokoškolsky vzdelaných. Program sa realizuje bez povinnosti evidovať riadny pracovný pomer a po skončení programu sa zamestnávateľ sám rozhodne, či so zaučeným kandidátom podpíše zmluvu. Podniky sa môžu prihlásiť cez stránku mojaprvaplata.gov.rs do 20. septembra. Treba uviesť konkrétne pracovné pozície, ktoré chcú obsadiť, a opis prác. Mladí budú mať možnosť prihlásiť sa počas celého októbra. Program vlády Srbska Môj prvý plat zabezpečuje Národná služba zamestnávania s podporou Ministerstva práce, Ministerstva financií, Kancelárie pre informačné technológie a Hospodárskej komory Srbska. Podľa údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica za včerajší deň bolo v Srieme evidovaných 49 nových prípadov nakazenia koronavírusom a najviac z nich pribudlo práve v Starej Pazove. Konkrétne u nás, v našej obci, bolo testovaných 71 ľudí a 18 mali pozitívne výsledky. Pre ilustráciu, v Sriemskej Mitrovici včera pribudlo 9 nových pozitívnych, v Šíde tiež 9, v Indii 6, v Pečinciach 4, v Rume 2 a Írigu 1. Novo nakazení sú najmä ľudia vo veku 30 až 50 rokov. Preto je nevyhnutné prísne dodržiavanie platných opatrení, ako je pravidelná dezinfekcia, nosenie ochranných rúšok, fyzický odstup a predovšetkým očkovanie, povedal riaditeľ Kancelárie Svetovej zdravotníckej organizácie v Srbsku Marian Ivanuša. A ešte najnovšie údaje z celého Srbska. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 15 313 ľudí, z nich 2327 malo pozitívne výsledky. Do konca včerajšieho dňa v Srbsku bolo poskytnutých celkovo 5 miliónov 700 tisíc vakcín. Prvú dávku prijalo 2 milióny 900 tisíc občanov, kým treťou dávkou je zaočkovaných vyše 59 tisíc ľudí. Očkovaných osvetových pracovníkov nie je ani 52%, a keď ide o deti vo veku 12 až 15 rokov, vakcínu prijalo 4 tisíc z nich. Aj napriek tomu sa nový školský rok začne priamo v školách. Hodiny budú trvať 45 minút a uplatňovanie prevenčných opatrení
opatrení budú sledovať predstavitelia ministerstva školstva a Inštitútu pre verejné zdravie Srbska, doktora Milana Jovanoviča Batuta. Na základe počtu infikovaných, očkovaných a celkovej situácie v školách budú rozhodovať o prípadných zmenách vo vyučovaní a uplatnení niektorého z troch modelov výučby. Prvý sa vzťahuje na bezprostrednú prítomnosť všetkých žiakov v škole, druhý na kombinovanú výučbu a tretí v značnej miere na online vyučovanie. V závislosti od výskytu koronavírusu jednotlivé miestne samosprávy budú zaraďované do zelenej, žltej a červenej zóny. V útorok 31. augusta sa v slávnostnej sále zhromaždenia obce v Bielej budove v Starej Pazove bude konať slávnostné prijatie nových gymnazistov prvákov pri príležitosti nástupu na staropazovské gymnázium Branka Radičeviča. Tohto roku do prvého ročníka nastúpi 110 žiakov, sú pozvaní na 17. hodinu, majú prísť s jedným zo svojich rodičov a nevyhnutné je ochranné rúško. Predškolské zariadenie Radosť z Nových Bánoviec oznamuje rodičom, že od 24. augusta je opäť sprístupnený portál e-úpravy, kde rodičia môžu svoje dieťa zapísať do ich škôlky na školský rok 2021-2022. Žiadosti sa podávajú výlučne elektronicky na stránke euprava.gov.rs a zápis sa bude realizovať do zaplnenia kapacít. Neprajné poveternostné podmienky tohto roku negatívne ovplyvnili aj množstvo získaného medu v Srbsku. To znamená, že cena bude vyššia. Kilogram medu z lúčnych kvetov teraz stojí u staropazovských výrobcov okolo 800 dinárov a agátový med okolo 900 až 1000 dinárov, ale očakáva sa zvýšenie cien. Podľa slov predsedu Zväzu včelárskych organizácií Srbska, Rodoľuba Živadinoviča, mráz poškodil prvé kvitnutie agátu, takže prínosy budú menšie a tým cena vzrastá. Predpokladá sa, že najdrahší med bude stáť aj okolo 1800 dinárov. Vlaňajšie zásoby medu sú vyvezené do zahraničia, takže treba rátať s jeho nedostatkom, ako aj s falošným medom, preto treba posilniť kontrolu kvality medu. V Tokiu včera slávnostne otvorili paralympijské hry. O medaily bude bojovať asi 4400 športovcov z viac ako 160 krajín. Srbskú zástavu na otváracom ceremoniáli nosili atlétka Saška Sokolová a strelec Láslo Šuráni. A strelec Dejan Jokić je pozitívny na koronavírus, takže našu krajinu predstavuje teraz 19 športovcov. Vo štvrtok počas celého dňa už sucho, polooblačno, hodnoty na teplomery od 15 do 27 stupňov a slabý vietor počas dňa prevažne z juhu, podvečer zafúka premenlivo najmä z východu. Nasledujúce dni podobne, polooblačno a maximálne teploty pod 30. A na záver zagratulujeme meninovým oslávencom. Dnes je v kalendári Ľudovít, zajtra Samuel. Páni, všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.